Sme tu s prvým tohtoročným kežmarským magazínom. Vítajte pri jeho sledovaní. V prvom tohtoročnom magazíne vám predstavíme aj prvého kežmarčana, ktorý sa 5. januára narodil v tunajšej pôrodnici. Jedným z prvých zvýšených poplatkov tohto roka je za obed v školskej jedálni. Nový rok začal v pozícii viceprimátora, opäť Jozef Matia. No a ukážeme vám tiež nové šatne a sprchy v kežmarskej aréne. Tak to je malý Oskar, prvý kežmarčan roku 2023, ktorý prišiel na svet vo štvrtok 5. januára o 7 hodine a 35. minúte v kežmarskej pôrodnici. Pôrod prebiehal parádne, všetko spokojná som, bolo to veľmi rýchle, babetko vyšlo, to je dôležité, hlavné, že je zdravé, takže to ja som spokojná. Bola to prvorodička, pôrod v podstate bol bez nejakých komplikácií, dieťa malo 3500 gramov, 53 cm, takže v podstate bezproblémový pôrod. Sú to štandardné miery dieťaťa? Na kežmarok určite. Nad menom nemuseli rodičia dlho rozmýšľať, keďže ho dostal podľa rodinnej tradície. Dedí sa to vlastne po generácie už ako od môjho manžela, takže... Čiže to už je Oskar ktorý v rodine? Štvrtý. Oskarovi ako prvému kežmarčanovi prišiel aj tento raz osobne zablahoželať primátor mesta Jan Ferenčák. Sme veľmi radi, že všetky tie naše prvorodené babetka boli zdravé a vidíme, že nám rastú a spokojné aj v rodinách, takže toto je základ. A po tých troch rokoch, ako vravíte, sa nám narodil chlap, takže znamená, že dochádza k nejakému otočeniu. Chlapov potrebujeme, aby aj trošku sa postarali o tie naše dievčatá, takže tým pádom už tu máme aj toho chlapa. Dúfame, že to tak pôjde takou vyrovnanou rovnováhou a v tom kežmarku, že nám budú pribúdať detičky a že sa to budú cítiť šťastné. Gynekologicko-pôrodnícke oddelenie kežmarskej nemocnice zaznamenáva každoročne do 1000 pôrodov. Minulý rok sme mali 880 pôrodov. Narodilo sa nám viacej chlapcov ako dievčat. Chlapcov sa celkovo narodilo 481 a dievčat 409. No a zo všetkých 880 pôrodov sa narodilo 890 bábetiek, čo znamená, že aj v minulom roku sa tu narodili dvojičky. Z malého Oskara mal veľkú radosť aj dedo Viktor, známy kežmarský policajt. No a mamka Ivana sa nebráni dnes ani tomu, že by v budúcnosti aj on nosil policajnú uniformu. Mohol by, kľudne. Čo by ste teda popriali malému Oskarovi ako prvému kežmarčanovi, ale možno aj tým ďalším, ktorí tento rok prídu na svet práve v našej pôrodnici? Nech prežije šťastný život, nech sa mu splnia tie želania, ktoré si tak vysníva, možno teraz, keď ešte v tej perinke, potom nech opätovne aj on prežije tú radosť, ktorú dnes prežíva tá mamka aj s ockom, že sa im narodí bábätko. Budú žiť v takom hlavne bezpečnom svete, aby sa mali kde rozvíjať a mohli si nájsť to svoje miesto v tom svete. To je dôležité, aby v dnešnej dobe toto hlavne platilo. Hlavne zdravie. Ja si myslím, že toto je také to najpodstatnejšie, takže hlavne veľa zdravia. Kežmarok má staronového viceprimátora. Stal sa ním opäť Jozef Matia, ktorý si vo štvrtok 5. januára takto prevzal z rúk primátora Jana Ferenčáka menovací dekrét. Teším sa na spoluprácu. Podpísanie znamená začiatok. Komunikácia prebiehala a sme hľadali tie riešenia a takisto ako aj s pánom poslancom Matiom, tak aj s inými viacerými, kde sme hľadali prieniky, ako by sme vedeli spoločne rozvíjať mesto Kežmarok. No a tá voľba jednoznačne potom padla na pána poslanca Matiu, ktorý má aj skúsenosť poprvé, čiže už nejdeme do neznámych vôd aj pre neho, aj pre mňa. V prvom rade sa musím poďakovať za prejavenú dôveru primátorovi mesta, s tým, že naozaj si myslím, že naša spolupráca sa odzrkadlí v tom, že kežmarčania uvidia v pozitíve, že naša práca je dobrá a pre nich. Jozef Matia tak podpisom dekrétu prevzal aj časť kompetencií primátora mesta a zároveň aj zodpovednosť. Budeme musieť viacej komunikovať aj s poslancami, keďže veľa tých poslancov je tam aj prvýkrát a tie súvislosti, ktoré súvisia s rôznymi rozhodnutiami, nie sú jednoduché a všetko so všetkým súvisí. Takže aj to je hlavná úloha viceprimátora, tú komunikáciu rozvíjať
aj hlavne aj s poslancami, lebo to sú aj tiež zastupcovia ľudí, tých zvolili. Naozaj tá komunikácia s poslancami mestského zastupiteľstva, nejak utužiť tie vzťahy a hlavne výmena tých názorov a hľadanie nejakých spoločných ciest. Všetci hovoríme, že nás čaká ťažký rok, možno špeciálne aj Kežmarok, lebo začíname v rozpočtovom provizóriu. Máte nejaké optimistické vízie pre divákov a vôbec pre Kežmarčanov? No, myslím si, že báť sa nemusíme. Všetci musíme, dá sa povedať, začať pracovať. A hlavne je to na nás ľudí, aby sme sa nejakým spôsobom nastavili a nastavili hlavne tie pozitívne myšlienky a myslím si, že všetko zvládneme. Od 1. januára si za obedy v školskej jedálni priplatia aj rodičia kežmarských školákov. Rozhodli o tom poslanci na poslednom mestskom zastupiteľstve, kedy jednohlasne odsúhlasili podľa vedúcej oddelenia školstva tzv. Zlatú strednú cestu. Menili sme VZN, ktoré určuje poplatky, ktoré sa týkajú školských jedální, na základe toho, že menili sa finančné pásma na príspevok na stravu. Do 31. decembra boli 3 finančné pásma a od 1. januára je už tých 5 finančných pásiem. Ešte pred samotným predkladaním nového VZN-ka sa spoločne stretli všetky vedúce školských jedální a riaditelia príslušných škôl. Aby sme sa dohodli, teda, ktorou cestou pôjdeme, lebo vieme, že zvyšovanie cien nie je veľmi dobré pre rodičov, hlavne keď majú viacero deti, ale tým, že potraviny idú hore, tak museli sme túto situáciu riešiť. Do ktorého finančného pásma sme teda zapadli? Je to na všetkých školách rovnaké? Poďme si povedať možno aj konkrétne čísla. Volili sme takú zlatú strednú cestu, takže sme v 3. finančnom pásme. Je to taký zlatý stred, aby sme vedeli našim deťom navariť tak, aby to obsahovalo všetky výživové hodnoty, ktoré tá strava má mať, ale zároveň, aby to nebolo pre našich rodičov likvidačné. V materskej škole išiel ten poplatok vlastne z euro 54 na celý deň, je tam zahrnutá 10. obed a olovrant, na 2,10 €. Keď sme to preratávali na taký priemerný mesiac, ktorý má 20 dní, tak s režiou 4 € nám vyšiel ten od nového roka poplatok 46 €. V minulom roku to bolo 32,80 €. Takže je tam nárast zhruba o tých 13-14 €. Na prvom stupni základnej školy sa poplatok zvýšil z euro 21 na euro 70. Po prepočte je to zvýšenie na celý mesiac aj s režiou 12 €. Na druhom stupni išiel poplatok z euro 30 na euro 90. Celkové zvýšenie mesačné je približne 14 €. No a narast nastal aj u dospelých strávnikov, ktorým vystúpila strava na 2,40 €, takže spolu s režiou budú platiť mesačne 52 €. Tam je ten nárast najviac viditeľný, ide o 22 € mesačne. Čo sa týka cirkevnej školy, tá sa síce neriadi mestským VZN-kom, keďže jej zriadovateľom je biskupský úrad, ale zdražovanie potravín sa jej tiež dotýka. A tak ako nám potvrdila vedúca školstva prostredníctvom ich vedúcej školskej jedálne, poplatky za stravu ich žiakov budú podobné tým mestským, keďže aj táto škola si zvolila tretie finančné pásmo. Predpokladáte, že rodičia budú aj odhlasovať deti zo stravy? Je to možné hlavne u rodín, kde je viac detí, že sú to viac početné rodiny. Tie rodiny, ktoré sú v hmotnej núdzi, tak na stravu im vlastne prispieva Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, čiže tam by nemal byť až taký problém, ale rodiny, kde majú len životné minimum, môžu mať problém, ak majú viacero detí na základnej škole alebo v materskej škole. Situáciu okolo zdražovania stravného a prípadného odhlasovania detí zo školských jedální budeme sledovať aj naďalej. Stop.
Po troch týždňoch vianočných prázdnin začalo vyučovanie na cirkevnej škole aj takouto trojkráľovou koledou. Tak už u takých starých ľudí, keď prídete, alebo keď ja niekedy prídem ku ním domov, tak majú taký krásny vyšitý obrúsok, kde je napísané, že kde Boh hospodári, tam sa dobre darí. A práve toto je taký význam požehnania, že sa tak aj cirkevná škola domácnosti priznávajú k Pánu Bohu, že tak prosia jeho požehnanie, aby oni boli zároveň takou aj členmi cirkvi, aj tak hlavne asi kvôli tomuto, aby Pán Boh požehnával naše domy, naše príbytky, školu. Radujte sa, veselte sa, valasi. O chvíľu príde pán kaplán s koledníkmi a s koledou. Ty poznáš nejaké vianočné koledy? Uh-huh. A ktorú napríklad? Rolničky. Rolničky? Si myslíš, že to je taká typická koleda? To už taká skôr moderná pesnička. Hej. A taká náboženská, ktorú zvyknete spievať počas Vianoc? Tichá noc. V ako podľa teba by mala vyzerať taká koleda v triede? Neviem. A zažil si už takú koledu, či bude to tvoj prvý zážitok? Zažil. Aby sa vám to dobre ľahšie učilo, aby vám to lepšie išlo do hlavy, ale treba sa aj učiť hlavne. Dobre? Si myslíš, že je to potrebné svetiť triedu každý rok? Mhm. Prečo? Aby táto trieda mala šťastie, lásku a pokoj. Aby sa vám nám darilo a aby... Myslíš si, že potom dostanete všetci samé jednotky? Dúfam. Dá sa teda očakávať, že v tej triede sa potom bude dariť možno, že aj vo forme tých lepších známok? No, ak sa budú žiaci učiť, samozrejme áno, Pán Boh pôsobí všelijakým spôsobom, takže myslím si, že asi aj áno, ale musia sa učiť samozrejme. Áno, čiže nedá sa to bez toho, aby sa pričinili o niečo? No, je to veľmi ťažké, musia sa učiť, áno, áno. Christus mansionem benedicat. Christus nech žehná tento dom alebo príbytok. Je zvyk písať GMB, ale nie je to asi taký správny termín. Píšeme CMB, čo znamená Christus mansionem benedica, čo znamená Christus nech žehná tento príbytok alebo tento dom. Tak toto budeme robiť, budeme kropiť svetenou vodou a tak radovať sa spolu so žiakmi, s učiteľmi. Aby sa vám to dobre učilo, počúvali ste pani učiteľku, aby sme tu mali veľa požehnania. No, zaspievame si Dobrý pastier, alebo asi niečo takéto, ale žiaci určite poznajú tým, že vychádzajú aj z kresťanského prostredia, že chodia ku nám do baziliky alebo niekde inde na svätom, že aj v škole sa učia koledy. Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Predpokladáte, že ako dlho pochodíte, keďže je tu aj materská škola so 7 či 8 triedami, až po ten 9. ročník, ako dlho vám to bude trvať? No, naša cirkevná škola tým, že je taká veľká, je tu veľký počet žiakov, no zhruba tie 3 hodinky asi pochodíme zhruba plus minus. Modlitba, modlitba ide hore do neba, tak ako kadidlo. Akože deti idú do hora. Deti nie, naše modlitby? Naše modlitby, no. Ale aj my pôjdeme raz do neba, dúfajme, nie? Chcel by si ísť do neba? Ja. Keďže začína vlastne mesiac, kde končí prvý polrok, čo by ste popriali teda, možno aj žiakom tejto školy? Hlavne, aby sa učili, spoliehali sa na Pána Boha, takú morálku hlavne. Hej. Máme tu na veľmi dobrých žiakov, učiteľov, veľmi dobre morálne nastavených, tak sa z nich tak vytešujem. Naozaj je to pre mňa taká radosť chodiť sem do tejto školy. Pán s vami. I duchom tvojim. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Ostávajte v pokoji. Bohu vďaka. Trojkráľový a zároveň prvý novoročný koncert pripravila už tradične pre Kežmarčanov Základná umelecká škola Antona Cígera.
Mariánsky alebo aj Paulínsky kostol sa tak rozozvúčal krásnymi tónmi hudobných nástrojov, ale aj anielskými hlasmi žiakov tejto školy. Najkrajším novoročným darčekom bolo však pre Kežmarčanov opäť vidieť riaditeľa školy Jana Levockého, ktorý v decembri utrpel vážny úraz. No je to skoro mesiac, ktorý som strávil v nemocnici. Ako sa cítite teda? Už teraz lepšie, poviem. Ešte nie dobre, ale lepšie. Ale tie prvé skoro 2 týždne, kedy som bol v bezvedomí, tam si nepamätám nič. Koncert si teda užil a všetkých 15 vystúpení vrátane detského speváckeho zboru ho potešilo. A nie len jeho. Mne sa také veci veľmi páčia, pretože vyjadrujú talent. Máme v Kežmarku šikovné deti a máme učiteľov, za čo im patrí vďaka, keď ten talent vedia podchytiť a rozvinúť. Nie, to je ako diamant, ktorý keď sa čistí, brúsi, tak zajasa alebo vynikne jeho krása. Tradícia sa zopakovala, opäť sa uviedlo do života nové CDčko, ktoré to už je v poradí, alebo odkedy ste začali s takouto tradíciou? No, je ich asi niečo cez 20. Ja si prvé pamätám v 2002. Tentoraz CD platňu do života uviedol dekan tunajšej rímskokatolíckej cirkvi František Trstenský. My vždy si niekoho vytipujeme, ktorý nám pomáha, a on je jeden z tých, ktorý nám v poslednej dobe pomohol. A čo ak možno v Kežmarku práve vďaka tomuto vyrastie nová umelecká hviezda? Vždy si spomeniem na tú súťaž, ale to je talianská verzia, že Taliansko hľadá hudobný talent. A bola tam reholná sestra, ktorá spievala a sa jej tí porodcovia pýtali, sestra reholná, však tu do tejto relácie, čo vy tu robíte? A ona tak pekne povedala, pán mu mi dal dar a ja teraz ten dar chcem dávať vám. Týmto deťom a pedagogom dal pán Boh dar, hudby, piesne, recitovania a teraz ho dávajú ďalej. A toto je pekné, že nie sme sebci uzavretí do seba, ale tí, ktorí, pozrite, mám dar a chcem vám ho ponúknuť. Tak popral by som v prvom rade, nech ten rok dopadne podľa predstav, aký tí konkrétni ľudia majú, aby sme sa nemuseli v škole vrátiť k nejakému dištančnému vzdelávaniu, aby sme mohli normálne vyučovať a aby takýchto koncertov bolo čo najviac, lebo toto deti potrebujú. Teším sa, že pán riaditeľ mu pán Boh dal znova zdravia a že je medzi nami. Spomínal som to aj tu pri uvedení CDčka ľudskosť. Aj v škole, v triede, menej vulgárnosti, menej agresivity medzi našimi žiakmi a učiteľmi, aj v spoločnosti. A viacej tej ľudskosti, jedna zo skladieb bola modlitba za ľudskosť. V tomto vianočnom čase sa to hodí, pretože Boh sa stal človekom, ľudskú vzal si prirodzenosť, aby nám ukázal, čo to znamená byť človekom tej ľudskosti. Je symbolický.
Kežmarská aréna už od konca roka 2022 disponuje aj 10 plne vybavenými šatňami. 2 sú určené verejnosti, 4 sú žiacké, 2 juniorské a 2 šatne patria seniorom. Podarilo sa nám v minulom roku nájsť zdroje, skedial to financovať. Bolo to spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom cez výzvu pred región. My ako poslanci sme mali možnosť odporučiť niektoré projekty. Ja som odporučil, aby sa dobudovali tieto šatne. Projekt bol podporený cez Prešovský samosprávny kraj, výzva pre región, kde sa žiadosť podávala v roku 2021 a následne v roku 2022. V roku 2021 sme boli podporení z Prešovského samosprávneho kraja výškou 44 205 eur a my sme dofinancovali 22 000 a v roku 2022 to bolo 10 000 z PSK a 6 000 eur mesto. Ešte máme aj dobrú správu, že Slovenský zväz ľadového hokeja nám šťastie zrefunduje ešte aj tie prostriedky. Celkom vysoké výšky, okolo 24 000, takže vždy sa oplatí robiť, vždy sa oplatí investovať a potom sa to nejako tak aj spätne vráti všetko, aj sa to dofinancuje a ide to. Ako si spokojný s novou šatňou? Tak je to lepšie ako predtým. Ako ste to predtým riešili, kde ste mali veci? Tak mali sme veci vo vedľajšej šatni a bol bolom si nájsť svoje veci. Že teraz máš tu ty svoj vlastný kútik? Áno. Budeš tu mať aj nejaké meno? Možno. Mám z toho obrovskú radosť. Na jednej strane teším sa za malých hokejistov, za hráčov, za naše detičky a nech im to slúži dlhé, dlhé roky. A čo poriadok? Bude tu? Myslím si, že áno. Ste taký poriadku milovný, či vám to treba stále pripomínať? Tak poriadku milovný. Aj doma máš poriadok v skrini? Áno. Tréner nám ukázal 1-2 tréningy, kde si, ak si máme kladať veci, a všetci sme museli ísť podľa toho, kto nemal, sa vyhodilo znova. Ne? Čiže poriadok musí byť. Mi sa páčila tá myšlienka, že v tých šatniach vlastne vznikajú tie kamarátstva. No jasne, lebo tam sa vlastne všetci športovci vedia, že čo sa stane v šatni, ostáva v šatni a tam sa to aj otužuje. Aj... Takže vznikajú dobré kamarátstva, koľko z nás len písali úlohy medzi tréningami v šatniach, lebo keď sú dobré šatne, dobre sa tam človek cíti, neponáhla sa niekde inde, alebo rýchlo uteká z tréningu a tam o tom to je. Na slávnostnom odovzdaní kľúčov od šatní odovzdal primátor Ferenčák aj ocenenia najlepším hráčom MŠK v jednotlivých kategóriách. Medzi nimi sa zaskveli aj 2 dievčatá. Čaká nás ešte ďalšia etapa a to vybaviť kancelárie, vybaviť spoločenské priestory pre hráčov, lebo hokej sa nehrá len na ľade, ale hrá sa aj v zakulisi, respektíve v zázemí, kde sa tie útoky tvoria a rozprávajú aj teóriu. Takže ešte to nám ostane a dúfam, že sa nám aj ten bufet podarí prenajať čo najskôr. No a čakajú na sedačky, ale to som povedal až tedy, keď bude ten štadión plný, takže keď bude plný, potom budeme robiť sedačky. Zatiaľ tá kapacita postačuje a tie peniažky radšej použijeme na zmysluplnejšie projekty. By ste si ešte želali možno ako taký hokejový fajnšmekri, čo ešte na takom štadióne, v takej arene by sa zišlo? No na jednej strane sa moje srdce teší z toho, ako to tu už konečne vyzerá, no na druhej strane je na zamyslenie, keďže sme mestom športu v tomto roku, je na zamyslenie možno pre všetkých, ja neviem, zastupcov mesta, pre poslancov mestského zastupiteľstva. Je doslova smutné, že tieto deti a ich rodičia sú hlavnými sponzormi fungovania zimného štadióna. Bolo by ozaj múdre zamyslieť sa nad tým, či tieto deti a vlastne mestský hokejový klub musí platiť komerčnú cenu za ľady. Naozaj by bolo možno dobre, aby sme zvážili všetci poslanci to ďalšie financovanie mestského hokejového klubu a pomohli týmto deťom, mládeži a v podstate všetkým športovcom v našom meste. Témy prvého tohtoročného magazínu sme vyčerpali. Ďakujeme vám za pozornosť a budúcu stredu sa na vás tešíme znovu. Dovidenia.